Vesmírny teleskop Jamesa Weba poslal na Zem prvé plnofarebné zábery hlbokých končín vesmíru. Vedci sú nadšení, verejnosť takisto, lebo sú to pekné farebné obrázky, ale čo to všetko znamená, kam by sme s tým teleskopom mohli dovidieť a čo všetko by to mohlo priniesť a aké iné možnosti majú pozorovatelia hlbín vesmíru tu na Zemi, o tom sa budeme rozprávať s našim dnešným hostom. Moje meno je Jano Mečiar, toto je 24 podcast. Tým hostom je riaditeľ Hvezdárňa Planetária Milana Rastislava Štefáni. Veronika Karol Petrich, vítaj štúdiu, ahoj. Ďakujem pekne, ahoj. Tie. Videl si obrázky? nie len, že som videl, aj som to celé <laughs> sledoval online a bolo to naozaj... Ja som úžasol pri niektorých veciach, ktoré som tam počul a videl. No a čo tam napríklad také pre teba bolo úžasné, lebo pre nás lajkov bolo to pekné, farebné, ale tak... Ale no popravde tá peknosť a farebnosť toho posledného záverečného snímku, ktorý z tých štyroch bol prezentovaný, tak tá ma naozaj udivila. Ale nie z toho vedeckého hľadiska, ako skôr z toho umeleckého a grafického a PR, pretože to bolo naozaj úžasné a a jednoducho takéto snímky treba, aby ľudia videli a aby sme videli, aby sme úžasli na tú nádherové smiru. Ale dostaneme sa aj k tým vedeckým výsledkom. No veď práve toto mi napadá, že či tieto pekné farebné zábery nie sú skôr pre verejnosť, aby sa potešila okom, ale pre vedcov sú možno hodnotnejšie e, dáta, tvrdé dáta, čísla, slobce, riadky a tak ďalej. No nie je to v skutočnosti úplne tak, pretože e, Tie obrázky my musíme spracovať a samozrejme, vizualizácia je pre nás nesmierne dôležitá aj pre vedcov. To nie iba o číslach a o nejakých grafoch, ale my naozaj potrebujeme aj takéto vizualizácie, pretože až potom to vieme dať do kontextu. A aj je pravda, že tieto snímky, ktoré nám prišli, tak sú skutočnosti v nepravých farbách. Je to naozaj veľmi lúbivé pre tú verejnosť, aj pre vedcov, ale pravda je aj taká, že my skôr pracujeme s čiernobielými snímkami napríklad, síce v rôznych spektrálnych oboroch a v rôznych vlnových dĺžkach a to máme najradšej ale napriek tomu na toto sa veľmi radi pozeráme. No, lebo mám, mám, pocit, že keby, keby sme mali aj také oči, ako má vesmírny teleskop Jamesa Weba, to, čo poslal na Zem tie fotky, to by sme nevideli jednoducho, lebo on to všetko sníma, ako si hovoril, v rôznych pásmach svetelného spektra a to hlavné pásmo sa nachádza v oblasti infračerveného žiarenia, teda pre nás nevidíte. Áno, máš úplnú pravdu a je to v skutočnosti tak, ako keď si dáte pred oči termokameru, a to sme zvyknutí už aj z mobilov, ale takisto aj z tých potrieb, ktoré súčasnosť prináša a musíme mať energetické hodnotenia budov. No a keď takúto termokameru si dáte pred oči, Oči, tak vlastne vidíte tu to teplotné rozloženie toho, ako je teplota rozložená na tých budovách, alebo kde sú tie úniky a presne toto sníma aj ten webov ďalekohľad. A tak ako takéto úniky sú pretransformované v tej termokamere do farieb, tak presne to isté robíme aj v prípade tohto ďalekohľadu, že im sa veba. No a prečo práve infračervené žiarenie sa používa? Toto je veľmi zaujímavá vec, pretože my sme samozrejme zvyknutí pozerať sa na všetko svojimi vlastnými očami, ale pokiaľ sa pozeráme do vesmíru, tak je tam trošku problém. A ten problém má niekoľko druhov. Totižto to najdôležitejšie, kvôli čomu ten Jamesov webov Ďalekohľad bol stvorený, je naša túžba poznať, ako to bolo na počiatku vesmíru a dostať sa k tým počiatkom. A keďže náš vesmír sa rozpína a čím ďalej do hĺbky toho vesmíru ideme, čím viac k počiatku toho vesmíru, tak tým je ten vesmír červenší. Tomu sa hovorí červenanie alebo červený posú. A v astrofyzike, v kozmológii je to jedna z najdôležitejších vecí, ktoré musíme brať do úvahy. A keďže a sa nám to všetko do tých červených a infračervených, a to je dôležité, už teraz, keď sa pozeráme do takej hĺbky vesmíru, tak do infračervených oblastí, keď sa nám to všetko posúva, tak my jedine takýmto zariadením, jedine takýmto prístrojom dokážeme poznávať tie úplné počiatky vesmíru. A na toto ten James Webb teleskop bol prvo, v prvom rade stvorený. Ale samozrejme je to aj iná vec. Niečo podobné ako keď ste zase zvyknutí, keď idete k doktorovi a, a idete na rentgen, tak vás presvieti a dokáže vidieť kosti aj cez tkanivo. Tak síce to sú úplne iné lúče, sú to tvrdé lúče rentgenové, ale niečo podobné je aj s týmto infračerveným žiarením na druhej časti spektra od toho viditeľného. A tam takisto potrebujeme presvietiť niektoré časti toho vesmíru, aby sme sa dostali ďalej alebo do vnútra niektorých objektov. A to sú napríklad planetárne hmloviny. Jedna z tých snímok, ktoré nám teraz poskytli z NASA, tak bola presne o tomto, že sme videli dovnútra hmloviny, ktorá bola vytvorená dokonca dvojicou hviezdičiek, ktoré okolo seba obiehajú. A Tie ďalekohľady predtým, a často sa to porovnáva s Hablovým teleskopom, mm. tento webov ďalekohľad, tak tie nám oproti tomuto webu poskytli síce vtedy krásne snímky, ale teraz vidíme, aké rozmazané a aké škaredé boli, keď sme sa dostali k webu a ten web nám umožnil pozrieť sa dovnútra. A to takým spôsobom, že nám odhalil aj detaily, o ktorých sme ani netušili, že by tam mohli byť. Tá dvojhviezdička napríklad odvrháva hmotu, jedna z tých hviezdičiek je staršia, tá práve sa mení na bieleho trpaslíka a vtedy odvrháva hmotu, tá druhá je ale ešte nie v tom štádiu, tá až potom začne tú hmotu odvrhávať, ale čo je zaujímavé, tak aj okolo tej červenšej hviezdy, okolo tej staršej hviezdy, tak je práve aj hmlovinka, ktorú odhalil až tento James Webb teleskop vnútri tej veľkej planetárnej hmloviny. Takže aj na toto nám slúži to infračervené žiarenie, aby sme prenikli dovnútra niektorých takýchto vesmírnych objektov. Ja, ja som inak si to predstavoval, takže... Lebo keď sa pozriete, treba, s smerom do stredu našej galaxie, na oblohu Mliečná cesta, tak je tam hmla. Jednoducho, plyny, prach a všetko. A to, infračervené žiarenie práve že umožňuje Prenikne. preniknúť cez cestu hmlu, cez tie plyny a prachy a všetko, čo sa to tam potuluje vesmírom a dovidieť naozaj veľmi, veľmi ďaleko. Presne o toto ide. Mnohé tie časti hmlovín, ktoré dokážeme takýmto spôsobom presvietiť, nám prekrývajú tú cestu a práve... Tým infračerveným žiarením toto dokážeme prekonať. A dokážeme sa naozaj pozrieť až k jadru našej mliečnej cesty, alebo dokonca za tie rovníkové pásy tmavé až na opačnú stranu. A toto je jedna z výhod práve tohto infračerveného žiarenia a tohto Jamesa Weba. Samozrejme je tam potom ešte ďalšia záležitosť, no. ktorá sa týka... tej tej infračervenosti, pretože práve v tejto spektrálnej oblasti vysielajú telesá, ktoré sú chladnejšie. A tým, že sú chladnejšie, tak to sú práve telesá, ktoré sú pre nás zaujímavé. Napríklad sú to exoplanéty. A tiež jeden z tých snímok, respektíve spektier, ktoré tam ten James Webb ukázal, tak bol dôležitý preto, že inými prístrojmi, inými zariadeniami sme k jednej hviezdičke, ktorá je síce dosť ďaleko, nejakých 1100 svetelných rokov, ale pri tej hviezde obieha okolo tej hviezdy obieha exoplanéta, ktorá má trošku väčšiu hmotnosť ako je Jupiter, ale pri tom čo je dôležité, tak ukázovalo sa, že tá planéta je úplne bezoblačná a keď sa na ňu pozrel tento James Webb teleskóp, tak sme sa dozvedeli, že v skutočnosti tam detekoval veľké množstvo vodných pár, vodu a to znamená, že mala by tam byť aj oblačnosť a je to niečo, čo sme doteraz nemali možnosť takto detailne vidieť alebo vôbec detekovať. A toto je jedna práve z priorít aj Jamesa Weba, aby sme sa pozreli na tie chladnejšie telesá. A to môžu byť aj chladnejšie hviezdy, ale primárne nás zaujímajú hmm. tie exoplanéty. No toto boli také prvé výstrely, v podstate ukážka schopností teleskopu Jamesa Weba. Čo vedci od neho očakávajú vlastne? Že kam by mal dovidieť alebo či, aké informácie by mal priniesť? Čo, čo od neho čakajú? No, to sú práve tie najväčšie očakávania, aké máme. Jednak treba povedať, že máme tu ďalekohľad, ktorý je super známy, ale už dávno je prekonaný aj pozemskými ďalekohľadmi a to je Hubbleov vesmírny ďalekohľad. Mm -hmm. O tých pozemských si možno najväčších ešte niečo povieme, ale v každom prípade tento James Webb teleskóp práve začal svoju vedeckú púť a skutočne očakávame niekoľko revolučných pozorovaní od neho. Jednak v oblasti práve tej kozmologickej, kozmológia znamená, že sa snažíme zistiť, ako to s vesmírom bolo, ako vznikol a ako to s ním bude v budúcnosti. A práve tu tým, že on sa pozerá aj do veľmi špeciálnej oblasti, kde sme ešte nemali možnosť poriadne nazrieť do do stredného infračerveného pásma, nielen do toho blízkeho, ale aj stredného, kde sú tie červené posuvy ešte výraznejšie, takže tu očakávame, že dokážeme detekovať také objekty ktoré sú veľmi blízko k počiatku vesmíru. Takých 500 miliónov rokov, pre, ja viem, že pre poslucháčov 500 miliónov rokov je obrovský dlhý čas, ale pre vedcov je to naozaj lusknutie prstom v, tom, v tej histórii vesmíru. Vesmíra má zhruba 14 miliard rokov, je starý a my sa týmto Jamesom Webom dúfame, že budeme vedieť pozrieť tých 500 miliónov rokov po počiatku vesmíru, čiže asi 13,5 miliardy rokov. Uh -huh. A toto je veľmi veľký prísľub tomu, aby sme zistili, ako sa vyvíjali, ako sa začali vyvíjať všetky tie objekty, ktoré momentálne vo vesmíre máme. Je to jedna z kľúčových otázok toho, aby sme pochopili, ako to s vesmírom je dnes a čo sa s ním bude do budúcnosti diať. A tá druhá vec, samozrejme, ktorá nás veľmi zaujíma, je práve to, čo som naznačil, a to sú exoplanety. Pretože týmto ďalekohľadom sme schopní práve sledovať exoplanéty s malým priemerom, chladné, a to znamená veľmi podobné Zemi. A na toto sa upierajú pohľady tých vedcov a s veľkým očakávaním sa snažíme ten ďalekohľad použiť práve na tieto objekty, aby sme zistili, či predsa len niekde už aspoň nejaké tú biosféru nedetekujeme, alebo aspoň nejaké stopy po prvkoch, ktoré by mohli naznačovať existenciu hoci aj najprimitívnejšieho života. Ale nedá sa čakať, že by sme webovým ďalekohľadom pozorovali planetu a na nej no, z žiaru nočných miest na tej planete. No to bohužiaľ nie je to naozaj takéto rozlíšenie nemá, aj keď to rozlíšenie je mnohonásobne lepšie ako rozlíšenia iných ďalekohľadov v tejto spektrálnej oblasti a aj vizuálnych ďalekohľadov. Takže skutočne môžeme očakávať tým, že že ten ďalekohľad je v tejto spektrálnej oblasti obrovský, 6,5-metrový ďalekohľad a ešte k tomu na, vo vesmíre, mm -hmm. teda nie, nie na obežnej dráhe okolo Zeme, lebo nie je na obežnej dráhe okolo Zeme, ale v skutočnosti je pomerne ďaleko od tej Zeme, tak naozaj je to ďalekohľad, ktorý priniesol do vesmíru najnovšie pozemské technológie pretože on bol vlastne vynesený iba pred rokom. Čo pred čo? rokom? Pred jesej, pol rokom. Jesej, 25. To, bolo... to bolo 25. decembra no, 2021, no. kedy štartovala Ariane raketa. Takže to sú naozaj top technológie, ktoré on na svojej palube má. A tie prvé výsledky naznačujú, že skutočne... No máme sa na čo tešiť. No veď aj tie technológie sú zaujímavé, lebo keď sa povie teleskop, tak... Tí, čo trošku o tom vedia, tak si predstavia zrkadlo celistvé, okrúhle. A toto nemá s okrúhlosťou vôbec nič spoločné. To zrkadlo vyzerá ako pozliepané z včelých plástov. Je to naozaj tak, ale nie je to prvý takýto ďalekohľad. V skutočnosti už dlhé roky sa práve takto veľké ďalekohľady budujú a prekonávajú sa tým obrovské problémy, ktoré práve výstavba takých ďalekohľadov spôsobuje. Pretože ak chcete veľký priemer toho hlavného oka, takého ďalekohľadu, a dnes sú tie premery 4, 5, 10 metrov, tak v takom prípade musíte vytvoriť buď monolitický blok, ale potom je to veľmi ťažké a tým pádom v gravitačnom poli našej Zeme by sa to prehýbalo a preto ani takéto monolitické zrkadlá už nemáme ani na Zemi. A tá technológia pokročila tak, že je pre nás výhodnejšie aj z hľadiska prenosu takého prístroja do vesmíru vytvoriť skladací prístroj a teda z viacerých blokov a tie zrkadla už dnes vieme veľmi dobre spojiť a skolimovať takzvané do jedného celku, tak aby nám dával dokonalý obraz. A toto sme presne v prípade, respektíve veci v prípade toho Jamesa Weba ďalekohľadu naozaj urobili. A tak si predstavte, že by ste mali 6,5-metrové... Vlastne, a viete ako to je? V skutočnosti, keby ste mali 6,5 metrové zrkadlo, ktoré by nebolo zložené z takýchto blokov, ale mali by ste ho poslať do vesmíru ako celok, tak ani neviem, či by ste mali raketu, ktorá by to dokázala. No, Arian má 5,5 metra priemer. Priemer, no. Takže 6,5 metra by ste tam nevzložili. No, rozrezať na polovicu a potom to tam zlepiť niekde hore. No a toto sme ale urobili. V podstate toto sme urobili teraz, pretože on naozaj bol zložený z takých ako na pántoch doslova, ten ďalekohľad má 18 segmentov a tie stredové boli samozrejme v poriadku, tak ako, ako mali byť, ale tie, tie bočné. bočné, tie boli na pántoch doslova, tie sa naozaj vyklopili až po tom, ako sa dostal ten James Webb na... No, no, na obežnú, obežnú dráhu no, no, okolo slnka takto. Tak, tak to dajme tomu, že no. to tak. Eh, dobre, dobre, som to pochopil, že každý ten segment, každý ten šesťuholník, z ktorého sa sklada celé to zrkadlo, sa vie hýbať sám. Dokonca nielen, že sa vie hýbať, ale on má pod sebou, každý jeden má 8 piestov a práve tie sú dôležité na kolimáciu a prípadne na opravy toho, tej dokonalosti plochy zrkadla keď bude ďalekohľad pozorovať, alebo keď sa napríklad stane čo sa, to, čo sa stalo, že do neho vrazí nejaký ten mikrometeorít a poškodí mu časť zrkadla alebo časť tej aparatúry a trošku ho vyhne, tak tie piesty slúžia presne na toto. Každý z tých 18 segmentov má 8 piestov pod sebou a keby bol na Zemi, tak tomu povieme, že je to adaptívna optika a mm -hmm. že sa snaží vykompenzovať problémy, ktoré máme s turbulenciami atmosféry Zeme. No tak vo vesmíre atmosféru nemáme, mm -hmm. ale aj napriek tomu tá adaptívna optika tam skutočne má svoje miesto práve preto, aby sme dokonale tú plochu vytvorili a aby sme skutočne dostávali taký krásny obraz ako ten. Spomenul ten si viackrát slovo kolimácia, to je ako nejaké vyhľadenie toho zrkadla, si to vieme predstaviť. Alebo... Áno, aby sa z neho stala dokonalá plocha, mm -hmm. ale zároveň to nie je jediná plocha toho ďalekohľadu, pretože ten ďalekohľad príjima to svetlo z objektov týmto veľkým, 6,5 metrovým. Mm, zrkadlom, ale potom všetko to sa odráža do ďalšieho zrkadla, do sekundárneho a odtiaľ sa to zase odráža za to zrkadlo, hlavné do prístrojovej časti, kde sú tie prístroje umiestnené a získame potom ten obraz. Čiže ono je tam viac takýchto optických segmentov, ktoré musia byť presne zjustované, skolimované, alebo teda zosúosené, to sú ekvivalenty slovné, tak, aby to naozaj potom ten obraz dávalo správny. A to musí byť A... na desatiny, či stotiny milimetra presne všetko. No, to je naozaj pravda. To sú... Tá presnosť je neskutočná. A skutočná... čo sa týka napríklad <hý> samotného zrkadla, toho 6,5 metrového, tak on, ono tie nerovnosti, ktoré na sebe má také zrkadlo, tak musia byť veľkosti iba štvrtiny ľudského vlasu. A ešte menšie. Aby to naozaj dávalo krásny, dokonalý obraz, aby to bolo super ostré. Zároveň, čo sa týka tohto webu, tohto ďalekohľadu, tak te, tie zrkadlá neboli vytvorené zo skla, ale boli vytvorené z berília, pretože to berílium má lepšie vlastnosti odrazové, čo sa týka infračerveného žiarenia a takisto aj má lepšie vlastnosti pri teplotách blízkych nule, takej tej absolútnej nule fyzikálnej, pár kelvinov nad ňou a práve v takom mode tento ďalekohľad pracuje. A navyše ešte aj tá odrazivá vrstva bola pokovená a bola pokovená zlatom. Ak ste videli obrázky a fotografie toho... Sa zdalo, že to je nejaké zlaté. Áno, áno, áno. Ale čuduj sa svete, je to iba 10 nanometrová vrstva a to znamená, že na celý 6,5 metrový pohru bolo použitých iba 50 gramov zlata. Čiže neoplatí Takže sa tam trepať nie, a to, nie? 1,5 milióna kilometrov ďaleko sa kvôli tomu naozaj neoplatí. No inak, z toho, čo hovoríš, je zrejme, že je to mimoriadne komplikovaný prístroj. To aj. Čiže aj, zrejme aj preto sa to na lebo pôvodne mal byť vo vesmíre už tuším 2000... No 32 rokov odtedy, ako boli prvotné myšlienky toho, že by takýto ďalekohľad no. mal existovať, tak po 32 dokonca myslím, nie, áno, áno, dobre hovorím, po 32 rokoch sa to stalo skutočnosťou no. a sku naozaj niekoľkokrát bol ten let odložený, a napríklad aj preto, že ten Jamesov webov ďalekohľad má taký špeciálny štít, aby bol chránený samotný, samotné zrkadlo a samotný ďalekohľad aby bol chránený pred veľmi horúcim slnkom a tými lúčmi, ktoré by ho veľmi zohrievali. To sú tak tie je... žalúzie na spodnej strane, áno, áno, také, také, také štíty. štíty presne no? tak. A dokonca ich je 5, sú, sú také levelové, uh -huh. poschodovité a znižujú teda teplotu asi z 380 kelvinov až na nejakých 30 postupne, tak aby ten ďalekohľad naozaj za nimi mal takúto stabilnú teplotu a dokonca jeden prístroj si žiada ešte aktívne chladenie, nielen takéto pasívne, ale aj aktívne a to je asi ten najvýznamnejší prístroj z nich z tých štyroch, ktoré tam sú a ten si vyžaduje ešte dochladzovanie do 7 Kelvinov, z 30 na 7, takže tam to treba ešte aj aktívne riešiť, ale čo je dôležité, tak keď sa skúšali tieto štíty, tak oni sú veľmi tenké, predstavte si alobal, a že ho máte roztvoriť, pričom ten alobal má veľkosť asi 20 x 7 metrov. Čiže asi tenisové ihrisko zhruba. A toto máte rozložiť, bez toho, aby sa to poškodilo. A potom to nechať vystavené teplotám naozaj niekoľko 100 kelvinov. A to je dosť vysoká teplota v tom vesmíre. No a teraz, čo je zvláštne a zaujímavé, je, že... Tie štarty boli odložené aj kvôli technickým problémom, kde tá fólia sa začala trhať. Boli tam mikrotrhliny a toto sa nesmie stať samozrejme, mm. pretože žiadna servisná misia nie je naplánovaná, ani sa tam nedá dostať nejakým spôsobom tým astronautom do takej vzdialenosti, kde ten ďalekohľad je umiestnený. Takže jednoducho muselo byť všetko dokonalé a ukázalo sa, že pri tých skúškach sú problémy. No museli, hovorím, potom veci aj trpnúť, že aké budú vlastne tie prvé zábery, ktoré prišli, lebo spomínali sme párkrát Hubble vesmírny teleskop, tiež s veľkou slávou poslali ho do vesmíru a potom sa zistilo, že škúli. Že taký... No to bolo veľké fopa. No. To ani neviem, ako sme to mohli prežiť, ale čudoj sa svete, čo sa Hubbleho vesmírneho ďalekohľadu týka, tam sa tá technológia tým, že on stal asi 2 miliardy dolárov ten Hablov teleskop, asi, asi za 11 miliónov sa vytvorila korekčná optika a to dokonca zlepšila vlastnosti toho Hablovho ďalekohľadu, takže dostáva lepšie výsledky, ako mal pôvodne. To bola fantastická vec a ten starček, doslova ten starček, pretože už je tam 32 rokov, vlastne od roku 1990 a stále tie dáta sype, tak on skutočne potvrdil mnohokrát a vytvoril tú revolúciu. Potvrdil nám pár veľmi dôležitých vecí v tom vesmíre. O tom sa môžeme baviť niekedy inokedy, ale dôležité je, že skutočne, čo sa týka webovho ďalekohľadu, tak tam našťastie sa nám podarilo vytvoriť prístroj, ktorý od počiatku je doslova dokonalý, čo je až neskutočné, ale všetky tie... Pro ani tie problémy ani neboli veľmi, popravde. Ako náhle bol vypustený do vesmíru, tak všetko išlo viac menej výrazne hladko, až sa všetci čudovali, ako je to možné. A nakoniec sa podarilo získať nádherné snímky hneď na prvý krát. Aj tie, ktoré boli z počiatku, a to zase treba povedať, že pri, pri tom zosúosovaní, zlaďovaní to celého toho optického systému, tak najskôr každý jeden segment bol testovaný zvlášť. Tie prvé obrázky boli veľmi divoké a človek neznalý by povedal, že no tak čo sme to tam vypustili. Mm. A nestalo to 2 miliardy dolárov, ale 10 miliard no. dolárov tento ďalekohľad. To je jeden z najdražších prístrojov, aký sme vôbec ľudstvo vytvorilo. Ale... Keď práve tie piesty zapracovali, čo sú pod každým tým segmentom, keď sa to všetko dalo dohromady, tak ak ste videli tie obrázky, ak stiahnite ich z webu, <laughs> teda nie z toho hore, ale z toho nášho, <laughs> z toho dolu. toho dolu, tak to stojí za to jednoducho, je to dokonalý prístup. No, v prípade Hubbleho teleskopu sa dalo praviť. Bola, bol, nebola tam len tá prvá misia, potom tam viackrát už boli, myslím, gyroskopy sa vymieniali a takéto veci. Ty si spomínal, že e, teleskop Jamesa Weba... Tam sa nikto nedostane. Tam to bohužiaľ nejde, pretože on je od Zeme vzdialený 1,5 milióna kilometrov a je na to jednoduchý dôvod. Totižto, keby obiehal okolo Zeme, tak, tu má, tak je tu problém, pretože infračervené žiarenie by bolo veľmi silne rušené práve tým žiarením pozemským, mm -hmm. takýmto tepelným, a preto sa snažíme dostať takéto ďalekohlady čo najďalej a veľmi výhodná oblasť je práve tzv. Lagrangeov bod L2, číslo 2, my, my, my ich máme v sústave Zem, Slnko niekoľko a to sú oblasti, máme ich 5 konkrétne, a to sú všetko oblasti, kde sa vyrovnáva gravitačné pôsobenie Slnka a Zeme a sú to také stabilné, viac alebo menej stabilné miesta, kam keď umiestnite taký prístroj, tak v podstate nepotrebujete žiadne palivo a on si obieha v tom systéme Zem-Slnko vlastne sám. A práve ten L2 bod je presne na spojnici Slnka a Zeme, ale za Zemou, takže keď ho umiestnite ten ďalekohľad tam, a to je 1,5 milióna kilometrov ďaleko, tak v takom prípade ten ďalekohľad si obieha v tomto systéme s minimum nejakého paliva, ktoré tam treba. On nemôže byť presne umiestnený v tom bode. On v skutočnosti okolo toho bodu obieha mm -hmm. a obieha na takej zvláštnej dráhe. Ona tá dráha má v najbližšom bode k tomu L2 bodu e, asi 250 tisíc kilometrov, zatiaľ čo v najzdialnejšom bode je to taká dlhá elipsa, až 850 tisíc kilometrov je ďaleko, ale v tej rovine kolmej k... E, k zem slnko. Uh -huh. Čiže keď sa pozráte do zrkadla, tak ako keby ste nakreslili kružnicu okolo nejakého bodu na zrkadle a práve on tak obieha. A, ale potrebuje minimum paliva, aby dokázal túto dráhu si zabezpečiť a aby dokázal pozerať na opačnú stranu, ako je slnko. Samozrejme, on potrebuje pozerať tam, kde slnko nevidí. No a toto využíva nie len tento ďalekohľad, ale napríklad aj... No, ono by sa dalo povedať, že super tajná, lebo sa o nej málo hovorí, aj keď my sme v minulom podcaste o tom niečo spomínali o tej tichej revolúcii a napríklad aj družica GAIA je umiestnená tiež v tejto oblasti, ale boli tam umiestnené aj ďalšie ďalekohlady. Či už Hershelov ďalekohľad, o ktorom sa vie veľmi málo, ale tiež to bol ďalekohľad, ktorý mal nie 6,5, ale 3,5 metra. To bol tiež veľký ďaleko a väčší ako Hubble, ale on fungoval iba 4 roky a bol tiež v infračervenej oblasti. Ale sú tam aj super slávne pre astrofyzikov a pre kozmologov ďalekohľady. A to bol ďalekohľad VMAP a potom ďalekohľad... A zaraz počkajte, by Plank, jasne, Plank, Plank. Už viem. Plank. A to boli dve družice, dve sondy, ktoré skúmali kozmické pozadie. To znamená, naozaj sa zaoberali niečím, čo vzniklo úplne na počiatku vzniku vesmíru. Cosmic Microwave wave Background, ako žiarenie kozmického pozadia. A, a toto boli naozaj družice, ktoré tiež museli fungovať tam, pretože to bolo hlboké infračer, hlboká infračervená oblasť, na ktorej to oni pozorovali. Čiže je tam viac takýchto družíc a, a aj družíc, ktoré ešte aj teraz pracujú, ale teda podobne ako planety okolo Slnka, že ich tam máme na niekoľkých dráhach a stále dokážu obiehať, tak takisto aj niekoľko druhých okolo toho bodu obieha takýmto spôsobom. Ale sú tak ďaleko, že tam servisné misie nie sú možné. Čiže musí to byť na jednotku na prvý krát. Mhm. Hubble mal šťastie. Hubble mal šťastie, že bol tak blízko, že sa k nemu dalo doletieť. Ale spomenul si niekoľko ďalších ďalekohľadov, ešte ja neviem, by sme mohli Čandra observatórium napríklad, čandre, to, to je myslím rengenové observatórium. Áno, áno. To pozoruje ano. v oblasti rengenového žierania, no. Keplerov, uh, Keplerov ďalekohľad? Keplerov ďalekohľad, ale, ale to sú, takto, samozrejme, tých sond je veľa a už dnes, dnes sú to kozmické ďalekohľady, ktoré slúžia na rôzne účely a tak ako Jamesov webov ďalekohľad slúži na pozorovanie tých objektov v infračervenej oblasti, tak potom máme ďalekohľady, ktoré slúžia na pozorovanie objektov zase v iných spektrálnych oblastiach. Hubbleov ďalekohľad, ten v tej vizuálnej predovšetkým a blízkej infračervenej, ale napríklad Chandra, alebo tam bol Gamma Ray Observatory GRO, tak to sú zase ďalekohľady, ktoré pozorujú vesmír na tvrdých rentgenových, ultrafialových lúčoch a to je presne opačná časť spektra ako ten ďalekohľad Jamesa Weba. Ale je to rovnako dôležité, pretože tie najenergetickejšie procesy, ktoré vo vesmíre prebiehajú, a či sú to už kolízie nejakých hviezd, alebo čiernych dier, alebo nejaké vzplanutia supernov, tak práve tieto efekty sa pozorujú takými typmi ďalekohľadov. A až keď dáme dohromady všetky pozorovania, napríklad zo 4 z 5 takýchto satelitných ďalekohľadov, alebo aj sa spolupracuje samozrejme s ďalekohľadmi, ktoré sú na Zemi, tak až potom dokážeme dostať ucelený obraz o tom, čo sa vlastne s tým objektom deje a ako sa presúva tá energia z jedného spektrálneho pásma do druhého a prečo. Mm -hmm. Takže je veľmi dôležité, aby tie observatória spolupracovali. No ale... Tak mi napadá, na čo vôbec všetky tie ďalekohľady sa musia posielať do vesmíru? Nestačí na Zemi postaviť nejaký obrovský... A... No. No. Tak to je práve problém našej Zeme. A na druhej strane samozrejme aj veľká výhoda, že máme atmosféru. Atmosféra slúži na to, aby sme dýchali, aby sme sa o tomto mohli rozprávať. Ale na druhej strane je veľmi nepríjemná pre astronómov, pretože viete si predstaviť, že by sme, že by sme napríklad atmosféru nemali, no znamenalo by to, že v podstate by sme boli okamžite tým ultrafiolovým žiarením spečení, dostali by sme rakovinu kože a bol by s nami koniec. A vďaka tej atmosfére ale tu existovať môžeme. Aj keď vďaka klimatickej zmene je to čím ďalej tým väčší problém. No, ale práve kvôli tomu, že tá atmosféra nás takto ochraňuje, tak niektoré z tých žiarení neprepúšťa a preto potrebujeme umiestniť ďalekohľady mimo atmosféru. Keby tu atmosféra nebola, môžeme ostať na Zemi. Ale tá atmosféra jednak teda nám zachytáva niektoré z tých žiarení, niektoré z tých informácií, ktoré k nám prichádzajú. A to nielen v ultrafialovej oblasti. V rentgenovej samozrejme, to kompletne takmer všetko. A zase aj v infračervenej sú iba niektoré časti, iba také okná spektrálne sa tomu hovorí, ktoré dokážeme my tu pozorovať. Ale všetko ostatné potrebujeme vidieť sponad atmosféry. A preto sa využívajú mm. tieto družice a tieto satelity, ktoré aj nakoniec musia ísť veľmi ďaleko. A práve preto, že aj naša samotná Zem vyžaruje v týchto spektrálnych oblastiach a teda nám ruší samotné naše pozorovanie mm. v infračernej oblasti veľmi výrazne. No ale napriek tomu aj na Zemi sú veľmi zaujímavé teleskopy naozaj impozantných rozmerov a impozantných schopností ja neviem, ja si z detstva pamätám, keď myslím, že to boli sovieti, ktorí vybrúsili prvé 6-metrové zrkadlo. To je naozaj pravda, ale... To bolo v 70 rokoch nejako áno, áno, spravili 6 zrkadlo, myslím observatorem Zelenčúnska. Zelenčúnska, bolo... áno. áno. A ono sa to volalo BTA, Balšové teleskop azimutálny, mm -hmm. a veľký azimutálny ďalekohľad. Ale viete, hneď ako ho vytvorili, to bolo v tých 70. -tých rokoch. Dovtedy bol najväčším ďalekohľadom 5-metrový ďalekohľad na Mont Palomare v Spojených štátoch. A ten tam pracoval asi od roku 1946 alebo 1947. A potom po tých 30 -tých rokoch prišiel tento BTA. Ale keď, keď sa spustil a keď sa začali získavať prvé snímky, tak sa ukázalo, že má veľký problém. A síce práve preto, že to bol veľký ďalekohľad, 6,5 metrový, jeden segment, nie je vytvorený z niekoľkých a pospajaný. A to už bolo tak obrovské monštrum, že ono samé sa deformovalo a neboli schopní tí astrofyzici a hlavne optici neboli schopní vybrúsiť takýto veľký kolos tak, aby to naozaj dávalo dobré svetlo. To bolo aby zo to... skla, myslím, vtedy to tak, zrkadlo. tak, mm. ale problém bol, že oni ho nakoniec museli zacloniť, a v skutočnosti on nemal 6 metrov, ale iba 4 metre. Takže síce de jure bol najväčším ďalekohľadom sveta, ale de facto bol iba obyčajným, pretože takých 4 metrových bolo viac. Mm -hmm. A ten najväčším bol stále Mont Palomarsky až do 90. rokov, kedy začal pracovať skutočne skvelý ďalekohľad na... Mauna Ke na Havajských ostrovoch a to bol Kekov ďalekohľad, ktorý mal 9,2 metra a doteraz pracuje, dokonca nie jeden, ale sú tam hneď dva vedľa seba a to zase dáva rozšírené možnosti tie pozorovacie. Takže ono je to také zvláštne s tými ďalekohľadmi. Práve tento, ale treba povedať, že tento zelenčukský, ten ruský ďalekohľad, ten funguje doteraz samozrejme a sme radi, že je aspoň 4-metrový, keď už nie je 6-metrový, ale v každom prípade je to ďalekohľad, ktorý nasmeroval inakším spôsobom výrobu hlavne konštrukčnú výrobu tých montáží ďalekohľadov, pretože dovtedy sa robili predovšetkým ďalekohľady, ktoré mali tzv. rovníkovú montáž a to boli veľmi neskladné, s veľkými kupolami a veľmi zle sa vyrábali také montáže. A zrazu tento ďalekohľad bol schopný pracovať na montáži, ktorá bola oveľa jednoduchšia a zimutálna. Čiže pozorovalo sa tak, že sa tým ďalekohľadom hýbalo doprava, doľava a hore-dole. Predtým to tak nebolo, lebo astronómovia aj doteraz používajú stále rovníkové montáže, ale tie sú také špeciálne a lajk sa s nimi veľmi ťažko naučí robiť a aj teda technologicky je to nepríjemné. Aby sme to vysvetlili, tá montáž to je vlastne niečo, čo zabezpečuje, aby sa ten ďalekohľad, ďalekohľad hýbal podľa toho, ako sa krúti Zem, aby držal. No, jednak, záber. jednak, aby sa nasmeroval na nejaký objekt, no. na to slúži a potom samozrejme motorom je potrebné kompenzovať rotáciu našej zeme, aby ten ďalekohľad stále v zornom poli mal nejaký ten objekt, ktorý si vyberie. A na to sa používajú tieto montáže, sú dva takéto základné typy a teda tento prednaznačil, že aj ten azimutálny typ, kde sa musí pohybovať aj v dvoch osiach, nie v jednej osi, ako v prípade rovníkových montáží, takže to funguje a odtedy sa začali naozaj vyrábať celosvetovo ďalekohľady s takouto montážou. Čiže v tomto ohľade bol prelomový, ale že by mal na konte nejaké veľké objavy, to sa nedá povedať. Naopak Mont Palomársky a dokonca ešte predtým na Mont Vilzone ďalekohľad, ktorý mal iba 2,5 metra, lebo ono, samozrejme, ono sa to vyvíjalo a zatiaľ čo ten úplne prvý ďalekohľad, ktorý bol použitý na pozorovanie oblohy, mal 6 cm a Galileo Galilei v roku 1609 ho začal používať a urobil nesmierne dôležité objavy, vtedy úplne prevrátil celý vývoj ľudstva to bola naozaj veľká revolúcia, uh -huh. tak ono sa to posúvalo, posúvalo, ale v 19. storočí, a to treba tiež povedať, že v 19. storočí najväčší ďalekohľad bol iba 90 cm a dokonca v Európe, v Spojených štátoch tam boli aj trošičku väčšie, ale v Európe bol 90 cm najväčší a ten bol v Medone. A používal ho dokonca aj náš Milan Rastislav Štefánik, lebo tam ho inštaloval pán Jansen a teda ten ďalekohľad naozaj aj v tomto ohľade má nejaký súvis so Slovenskom, ale čo je teda zásadné, tak do 20. storočia vlastne väčšie ďalekohľady ako nejaké jednometrové neboli k dispozícii. Ešte treba povedať aj to, že sú dvojky tých typov, aj samotné ďalekohľady, sú refraktory, reflektory, to si môžeme inokedy vysvetliť, ale čo je dôležité, tak začali sa vyrábať predovšetkým zrkadlové ďalekohľady, nie šošovkové, ale zrkadlové, tie, tie primárne mm, objektívy boli vlastne zrkadlá a takým tým prelomovým bol 2,5-metrový ďalekohľad, ktorý niekedy v, v roku 1917 to bolo, kedy začal svoju činnosť na tom Mount Wilsone a to bol prelomový ďalekohľad, pretože nám ukázal, že náš vesmír je obrovský a že sa rozpína. To bol práve ďalekohľad, ktorý začal používať Edwin Hubble a on objavil, že vesmír má naozaj obrovitánske rozmery a že nie je statický, stabilný, ale že sa rozpína. Ten Montpalm, teda na Wilsone, ten ďalekohľad, ten... Je úžasný, ten som si bol pozrieť, ale je to naozaj, proste to držíte, keď sa ho môžete dotknúť, držíte v, ruk v ruke legendu celej kozmológie, takže to je skutočne udalosť pre každého astrofyzika, keď sa tam ide pozrieť. Ale čo je dôležité, tak on viac ako 30 rokov bol najväčším ďalekohľadom na svete, potom prišiel tento palomársky ďalekohľad a ten zase držal príjm veľmi dlhý čas. To bol 5-metrový. No a nakoniec prišiel... Nakoniec to nebolo, pretože samozrejme ešte budeme hovoriť ďalších, ale prišiel kekov ďalekohľad a ako sa ukázalo, tak kekov ďalekohľad nie je dôležitý kvôli svojim rozmerom, aj keď samozrejme tie sú najdôležitejšie v prípade ďalekohľadov, priemer tej optiky, ale kvôli technológiám, ktoré tam boli použité. Bola tam použitá aktívna aj adaptívna optika a keďže bol zdvojený, je to, sú to dvojičky, ktoré sú od seba niekoľko desiatok metrov ďaleko a pod zemou sú spojené, hovorí sa tomu, že interferometer je tam vytvorený, tak to prepojenie je urobené tak, že tie ďalekohľady pozorujú s presnosťou jednej tisíciny milimetra, hej, Také tý, tý, tými lézerami musia byť prepojené a toto je úžasná presnosť. A zatiaľ, čo dnes už máme aj observatória, ale nie tohto typu, optického typu, ďalekohľadov takých, na akých sme zvyknutí normálne, tak máme observatória, ktoré sledujú aj niečo iné ako len svetlo, napríklad teda gravitačné vlny. A tam máme presnosť dokonca jednej štvrtiny priemeru protónu. To mm -hmm. sú neskutočné presnosti, ktoré my dnes sme našimi technológiami schopní pri týchto veľkých ďalekohľadoch. No, aby sme sa ale vrátili k tým, tým teleskopom dnes, aké sú najväčšie, alebo ktorý je najväčší? Ako to Európske no. vesmírne observatórium v Čile musíme sa pozrieť na to v akej spektrálnej oblasti zase. Takže skúsme najskôr také, na čo sme zvyknutí, čo sa dá pozerať okom, zrkadlové ďalekohlady. Tak najväčším prístrojom na svete je momentálne prístroj, ktorý patrí Európskej únii a to je ďalekohľad ktorý sa nachádza na observatóriu Gran Canaria na La Palme, to je na kanárskych ostrovoch. Mm -hmm. A je to ďalekohľad, ktorý má tiež segmentované zrkadlo, ale celkový priemer je 10,5 metra. To je najväčší ďalekohľad a, a predtým bol najväčší tento kekov ďalekohľad, ktorý má priemer 9,2 metra. A on je ale zdvojený, takže ono keď sa to dá dohromady, má ten priemer trošku väčší, keď sa pozoruje ale ako taký monolitický ďalekohľad, keď sa na neho pozrieme, aj tam jedna kupola, tak potom najväčší máme tu v Európskej únii na Kanárských ostrovoch. Ale treba povedať aj to, že máme ešte väčší ďalekohľad, ktorý sa volá VLT, ten sa nachádza na Cerro Paranal v Južnej Amerike, v Čile a tiež patrí Európskej únii, je riadený z Garchingu od Mnichova a ten patrí Európskemu južnému observatóriu a to je ďalekohľad, ktorý síce má tie v kupolách má zrkadla iba 8,2 metra, ale sú 4 ako štvorička a keď ich spojíte dohromady, tak to dáva dohromady výsledok, ako keby ste mali 16 metrový ďalekohľad. Mm. Takže je viacero pohľadov na to, ktorý z takýchto ďalekohľadov je najväčší. A chystá sa ešte väčší, tuším. Áno, a chystá sa ešte väčší. Ten bude takisto v Južnej Amerike, v Čile. Ten bude ale v púšti Atakama. A ten bude mať priemer svojho takéhoto segmentovaného zrkadla 39 metrov. Takže keď zoberiete 10 metrov a 39, tak to je tak obrovský nárast v tom priemere, že tam sa takisto očakáva, že tie objavy pôjdu rad za radom podobne ako s týmto Jamesom Webbom. Ale ten ešte nestojí, na to si budeme musieť ešte zo dva roky počkať, máme rok 2022 a mal by byť uvedený do prevádzky Oficiálne v roku 2024, ale predpoklad že to bude v roku 2025, že to Dnes prvé to svetlo uvidí. Trošičku. No aby sme tieto mega obrovské projekty trošku opustili na Slovensku. To ako vyzerá? Kde máme najväčší, najväčší takýto teleskop astronomicky? No, tak zase, ak to pozrieme sa na to historicky, tak musím si prihrať po prihriať pohlievočku, polievočku, keďže som zväzdárne planetária v Hlohovci a keď sme v roku 1982 a potom v 83. začal svoju prácu už napriamo, keď sme inštalovali náš ďalekohľad, tak to bol vtedy najväčší ďalekohľad inštalovaný na Slovensku, ten mal priemer 60 cm a, a potom prišiel ďalekohľad, dokonca dva ďalekohľady, ktoré boli na Astronomickom ústave Slovenskej akadémie Vied v Starej Lesnej a na Skalnatom plese inštalované tiež so 60 cm priemerom. Možno ste niektorí počuli o starodialskej 60 ale tá bola v tom období od druhej svetovej vojny deinštalovaná, si bola v Urbanove, potom bola deinštalovaná na skalnatom plese a nakoniec sa presunula ako 60-cm ďalekohľad do Modry na Observatórium Modra, čo patrí v Univerzite Komenského a tam pracuje dodnes. Takže tých 60-cm ďalekohľadov tu máme pomerne dosť, ale potom tieto... Priemer 60 cm nahradil ďalekohľad, ktorý sa nachádza na kolonickom sedle, ktorý patrí hvezdárni v Humennom, ale tam je jedno skvelé observatórium a ten ďalekohľad bol vlastne zapožičaný, ale na veľmi dlhú dobu od ukrajinskej, od Odeskej univerzity z Ukrajiny a tam je priemer 1 meter. To je slušné, v bývalom Československu kedysi sme mali najväčší ďalekohľad s priemerom 2 metrov, tento mal 1 meter a tiež bol dlho najväčším ďalekohľadom na Slovensku a to pritom nepatrilo v vedeckej inštitúcii oficiálnej, ale hvezdárni, podobne ako u nás, bol ten 60 cm. Ale pred asi 5 rokmi, nech neklamem, bolo to po roku 2015 tesne, tak bol inštalovaný na skalnatom plese 1,3 metrový ďalekohľad a ten je momentálne najväčším ďalekohľadom mm. na Slovensku. Ale treba povedať aj to, že tie ďalekohľady samozrejme, to, že sú ve takéto veľké, tak každý z tých ďalekohľadov je venovaný niečomu inému. Tak napríklad ten na skalnatom plese 1,3 metrový, ten sa venuje pozorovaniu medziplanetárnej hmoty. Predovšetkým blízkym asteroidom, ktoré by mohli niekedy prípadne trafiť aj našu Zem. Takisto medziplanetárnej hmote medzi Marsom a Jupiterom, teda tým asteroidom, kométam, pozorovaniu takýchto objektov v slnečnej sústavy. Tam, sa, tam odtiaľ pochádza aj množstvo objavov komet, pokiaľ a, viem. Áno, paj, áno, paj, áno tieto názvy, to je... To no. je naozaj historicky veľmi úspešný observátor v objavovaní komet, takže tam patrí im príjm a medziplanetárna hmota a výskum medziplanetárnej hmoty je jedna z kľúčových oblastí vedeckých, čo sa týka slovenského výskumu. Mm. Takisto aj v modre sa zaoberajú práve týmto skúmaním medziplanetárnej hmoty a tam veľmi veľa zase objavili takýchto asteroidov úplne nových. A to je takisto veľmi významná vec. A zase iné ďalekohľady, napríklad ten Humenon, ten sa venuje a takisto aj ten náš. My sa zase venujeme odborne, vedecky tým našim výskumom premenným hviezdam a predovšetkým vzplanúcim premenným hviezdam, kataklizmatickým premenným hviezdam a exoplanetám. Mm -hmm. Čiže sú to rôzne druhy toho vedeckého astrofyzikálneho výskumu pre ktorý sú určené takéto typy ďaleko. No, dostali sme sa z vesmíru na Zem, na záver sa vyberieme ešte do vesmíru. Uh, vieme, dokedy by mal vesmírny teleskop Jamesa Weba fungovať. Viem, že Hubbleov teleskop napríklad, myslím, že 5 rokov alebo 4 roky má plánovanú životnosť a funguje už 30. 32 rokov. No. To je naozaj malý zázrak a úžasná vec, že sa to tak darí. Mhm. A čo sa týka Jamesa Weba, tak uh, plánovaná životnosť je 5 rokov. Ale už keď bol vypustený, tak sa ukázalo, že tá dokonalosť techniky našej európskej, pretože je to síce americký ďalekohľad, ale bol vypustený na ESA, na teda... Európska raketa Ariane. Áno, Arian. A tam sa ukázalo, že nebolo treba aj potom po vypustení a nasmerovaní toho ďalekohľadu do toho bodu, L2, tak nebolo treba nejaké veľké korekcie počas tej dráhy, takže on neminul príliš veľa paliva a ukazuje sa, že paliva má na 20 rokov svojej existencie, čo je úžasná vec. Nebude sa dať doplniť to palivo, takže pokiaľ sa nič zlého nestane, tak je možné, že nám bude fungovať až 20 rokov. Už teraz sa predpokladá, že bude fungovať 10 rokov. Ak sa nestane niečo takého, že do ňoho vrazí naozaj príliš veľké teleso, že nám ho zničí alebo Výpust, teda dostane z tej dráhy až na toľko, že sa nebude dať už používať. To dúfam, že sa naozaj nestane. Ale pokiaľ to budú malé mikrometeority, pokiaľ naozaj tie korekcie nebudú nejaké závažné, tak 10 rokov určite a každý jeden rok navyše bude veľký bonus, a všetci pevne veríme, že tých 20 rokov sa dožije. No dobre, tak to nás čaká ešte minimálne, tak odhadujem 40 podcastov na túto tému, ak to tak bude fungovať no, a bude teší. posielať stále nové a nové zábery a objavy predovšetkým a nové pohľady do hlbín vesmíru. Zatiaľ ti ďakujem za rozhovor nevidíme sa a nepočujeme rozhodne posledný krát. Tak ďakujeme a ja, dovidenia na budúce. Do počutia. <laughs>